Ako stiahnuť. V tomto videu vám ukážem, ako si nie stiahnuť Minecraft. Ako si stiahnuť minimapu, ktorý pozeráme. No, bude to trošku iná mapa, ale možno sa vám to hodilo. No, na internet a napíšete sem Overwolf. Je to firma, ktorá má game creator. To keď dáte keď dáte dobre. Dáte App Store a dáte Overwolf. A následne si dáte Overwolf a potom treba $2. Ale my si dneska ukážeme. Dobre, keď sa vám Overwolf nainštaluje, tak to vám bude bežať v pozadí. Kliknite si na neho. Ja tu mám síce veľa už aplikácií, ale takto. A dáme App Store. A dáme toto, môžete dodať Apps More for Minecraft. Ak by sa vám to tam nezobrazalo, tak proste choďte sem a napíšte tam Minimap. Inštalujete si to na inštalované, potom keď sa to nainštaluje, dáte launch. Alebo ľudia to platí Minimap. A keď to vám spustí Minimap, to nejak spustiť. Ľudia, keď sa vám to spustí, toto mám. Tak. To by vám tomu bežerném pozadí. Pretože mi to nejde. Aha. Tak ľudia. Dobre, čakajte. Minimap písal link. Toto vám to... Tak. Dáte Open Minimap. To vám mapa zobrazí. Dáte chvíľonku. Dobre, ja tu mám teraz už nejakú rozrobenú mapu, ale to tak nebudete mať. Toto vám pomôže. Toto na multiplayeroch nebude fungovať, iba na vašich single playerov. Toto vám to aj ukazuje, kde ste sa prvýkrát spawnili. Všetko to of interest môžete robiť už
chcete. Tu si môžete posúvať mapku. Dobre, a tu môžete takto zatvoriť. A máte ju zatvorenú. Ale keď nebudete mať zapnutý Minecraft, tak to bude inak. Dobre. No, dneska sa ešte presunieme, ešte nezatvárať toto video. Ešte dneska vám ukážem takúto jednu aplikáciu, Minecraft Retype, ktorá je tiež dobrá a hodí sa vám to. Som vám to zobrazila. Toto užívate. Golden Blanks, jak sa craftia. A potom animator napríklad. Komputer. Glass Paint sa dá craftiť. To achievementy v Minecrafte. Dobre, dneska som vám ukázal také módy, ktoré sa vám určite hodia a ja sa zatiaľ s vami učím a zatiaľ ahoj.